Priatelia, prečítal som si teraz rozhovor s pani Zlaticou Kušnírovou, matkou zavraždenej Martiny. A keď som čítal, čo sú ľudia na Slovensku schopní, prišlo mi až zle. Predstavte si, že keď pani Kušnírová išla na protest, tak sa našla taká duša medzi Slovákmi, ktorá ju nahlásila na ústrede práce. A ja sa pýtam, ako hlboko ľudia na Slovensku, predovšetkým fanúšikovia vládnej koalície, špeciálne strany Smer, ako hlboko a ako nízko sú schopní klesnúť. Pretože toto sa už nedá nazvať ľudskosťou, to je niečo tak odporné, je to taký hyenizmus a necitlivosť, že na to ani nie je slušné slovo. A sem dostali Slovensko ľudia, ktorí celé roky pri korytách kvôli moci a peniazom nás zatiahli do čiernej diery a neprebudila ich ani dvojnásobná vražda nevinných ľudí. Priatelia, toto je zlo medzi nami. A ak toto zlo nevidí alebo nechce vidieť, nesie plnú zodpovednosť za stav tejto krajiny. A práve proti tomuto zlu sa treba postaviť. Treba prestať mlčať, treba sa prestať starať iba o seba a svoje biznisy a kšefty. A to platí pre každého jedného občana tejto republiky, pretože v opačnom prípade na to tvrdo doplatíme všetci. Nakoniec začiatky už vidíme aj dnes.